Ľuboš Pavel Kšesina napísal knihu Prvá Pavlova modlitba v liste Efeským. Jeho pohľad na satana, na diabla, stojí za zamyslenie. Prv, kým by som prešiel k tejto knihe, by som chcel spomenúť rôzne alternatívne rády alebo okultistické ezoterické weby, kde je spomínaný práve satan, ktorý má byť uväznený na planéte Saturn a má byť cez CERN, cez švajčiarsky CERN, pustený na Zem ako vládca, hej, tohto sveta. Z písma svätého veľmi dobre vieme, kto je vládcom tohto sveta až do druhého príchodu nášho pána Ježiša Krista. Prešiel by som možno najprv k tomu, kto je vlastne Satan, kto presne je Satan. Je to ten, ktorého písmo označuje ako zlý. Nie je protikladom Boha, nemá rovnaké postavenie ako Boh, pretože Boh nemá náprotivok. Boh nemá seba rovného. Satan je len anielom, ktorý podlieha Božiemu súdu. Satan sa pokúša ovládať ľudí, ale Biblia nám hovorí, väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, čo je vo svete. 1. Jánov 4.4. Ešte raz, kto je Satan? Satan sa stal vládcom tohto sveta, ktorý funguje bez Boha. A knieža tohto sveta. On je žalobca, zjavenie 12.10. Ten, ktorý pokúša, Matúš 4.3, 1. Tesalonickým 3.5. A podvodník, 1. Mojžišova 3, 2, Korinťanom 4, 4, zjavenie 23. Samotné jeho meno znamená protivník alebo ten, ktorý sa protiví. Iné meno, ktoré sa používa pre satana, je diabol, čo znamená ohovárač. No a prešiel by som k tomu Ľubošovi Pavlovi Kšesinovi a k jeho knihe. Ako veľa je ľudí, ktorí sú otrokmi totalitných náboženských, politických i ekonomických systémov a neuvedomujú si to. Z hľadiska duchovného je celé ľudstvo v otroctve, okrem tých, ktorí už spoznali Božiu spasiteľnú milosť a moc v Ježišovi Kristovi. Okrem toho, človek je v otroctve satana. Pavel napísal Efeským, vy ste kedysi chodili podľa ducha tohto sveta a podľa mocného vládcu v povetrí, ktorý teraz pôsobí v synoch neposlušnosti. Satanova moc nad ľuďmi je tak mohutná, že niet miesta, kde by jeho vplyv nebol možný. Pôvod modlárskych kultov a povier by sme vystopovali až k nemu. Všetky rozbroje a vojny, všetky politické intrigy, všetky lsti, klamstva, podvody, neresti, pohlavné úchylnosti, chtíč, pretvárky, násilia pochádzajú z prameňov, ktoré sú ním otrávené. Nečudujem sa, že je pomenovaný Boh tohto sveta. V Kalifornii je mu zasvetená aj cirkev. Jeho vladárstvo je tak dvomyselné, že tí, ktorí sú jeho otrokmi, ani o tom nevedia. Z takéhoto otroctva je len nesmierne veľká Božia moc schopná
prepustiť zajatých na slobodu. Len Božia všemohúcnosť môže otvoriť oči otrokov, aby sa odvrátili od tmy k svetlu a od moci satanovej k Bohu. Skutky 26.18. Satan si je dobre vedomý Božej všemohúcnosti a preto, ako náhle zistí, že Boh zasahuje k oslobodeniu niekoho, je tam hneď prítomný so svojimi démonmi, aby zahatil Božie dielo. Nikto nehovoril o Satanovi a jeho úmysloch viac, než sám Boží syn. On hovoril o jeho kráľovstve. Vo svojom podobenstve a rozsievačovi povedal: každý, kto počúva slovo o tom kráľovstve a nerozumie, prichádza ten zlý a uchvacuje to, čo je vsadené do jeho srdca. A čo v prípade onoho človeka posadnutého démonom, ktorý býval v hroboch? Ani reťazami ho už nikto nemohol zneškodniť, pretože keď ho zviazali putami a reťazami, on ich strhol. Nikto nemal silu ho skrotiť. Stále vo dne a v noci medzi hrobmi a na horách reval a tlkol sa kameňmi. Čo tu mohol človek dokázať proti takejto satanovej nadvláde? Musel prísť niekto silnejší ako Satan, aby vyvrátil jeho moc. Pán Ježiš to povedal pri inej príležitosti. Keď si ozbrojený silák stráži svoj dom, je jeho majetok v pokoji. Ale ak ho prepadne väčší silák a premôže ho, vezme mu jeho zbraň, ktorej dôveroval, a rozdá svoju korisť. Lukáš 11.21-22. Ono tým väčším silákom myslel pán Ježiš seba. On jediný bol a je schopný zbaviť človeka satanských pút. Pavlova prosba za poznanie Božej moci tiež naznačuje, že aj kresťania, ktorí už boli oslobodení zo satanových pút a z moci hriechu, sami o sebe nie sú schopní víťazne odolať všetkým útokom a pasciam satana a jeho démonov. Sú to práve kresťania, ktorí sú terčom útokov. Zaslepení otroci, ľahostajní k svojmu otrockému údelu a zmierení s ním, nie sú satanovi nijak nebezpeční. Ale tí, ktorých zrak bol otvorený a ktorí boli oslobodení a sú na strane víťaza, ktorým sú splnomocnení a spolu s ktorým boria satanovú pevnosť, tí sú mu nebezpeční a preto ich chce zneškodniť. Ako je dôležité poznať tohto nepriateľa a jeho taktiku? Takže ešte raz pre rôznych ateistov, ezoterikov, agnostikov a neviem ešte akých ikov. Vy satanovi nie ste nebezpeční, lebo ste ním oklamaní. Takže tak, páni múdri, ktorí vďaka svojej pýche nedokážete Sväté písmo ani len otvoriť. A popri tom ho dokážete kritizovať. A Satan sa smeje. Víťazoslávne sa smeje, že vás mám v rukách. A že ste jeho nástrojom. Amen.